Šrepiny do života nosíme Janko, kamery. Ale... Nie, tu. A kde? Tam, na kuberci, aspoň ty kokos. Poďme tu, tam na kuberci. Ale daj Jankovi, ty to rozbij. Daj dojec, šrepiny. Vy ste sprostí, čo robíte? Šrepiny prinášajú šťastie do života. Zostúpil do žuvačky. Tam, na kuberci, nie. Na koberci. Nie, Roman, nie. Tam. Nie! Ale tam, a to sa to nedá. Nie, na kuberci. Ja to trestnem, ak chcete. Tak koberci nie, lebo tam bude do toho Môžem to šlapať. Nie, trestnúť. dobra sa, neboj sa. Ale tu to môžeš pozamykať. Pozor, Veľmi. pozor! Nie, veľmi, nie. Mám to buchlo len, nie, pomaly. Pomaly. No. Pozor, späť sa, lebo ťa šuchnem. Poďme, Peťo. Pozor, no. A nie tak veľmi. Na počest tebe, tanierik. Fito. Stačí. Počkaj. Miro. Posledné. Do Miro. Daj tu na Mira nakameruj. No, na Mira. No. Koľko tu všade lietalo? Všade to lietalo. Počkaj, ešte Janko musí jeden. Áno, odbi to do piče. Tak špacni to poriadne o zem, nelutuj to si tu po... Jebni to o zem, jebni to. Janko, aj počnem. Jebni to o Už zem. jeden môžeš. Jebni to. Čo to robí z No, hora? no. Nie, to sa nerozbije celé, Ale jebni to. áno, rozbije. No. Jebni to o zem. A jednu si musíš odložiť pre šťastie, čo si vybereš. Hento s uškom si dober, uško prinášaš. Mezuško, á. No. Vy ste sprostí. Nie. Hola, stačí. Roman, stačí, už počuješ, lieta to všelikade do očí. Uško si Stačí.